Takže čaute ľudia, zdraví vás Ravík pri novom videu. A dnešné video bude z futbalového ihriska. Som tu spoločne s svojím kamarátom Maťom. Čaute. No a ukáž, čo si kúpil. Kúpil som si takéto rukavice, ako môžete vidieť, Adidas. Sú veľmi pekné a sú čierne. A dneska idem s nimi chytať. Áno, dneska si natočíme niekoľko testov na Maťa s rukavicami a Maťo sa rozhodol, že asi z neho bude bránkar, že? Áno. A to znamená, že vo videách bude v brane a to by bolo asi všetko na úvod. Poďme na to. Dobre ľudia, takže ako prvá challenge sú penalty. Mám 10 pokusov, dúfam, že keď dám menej golov ako sú 5, tak má Maťo bod a keď dám viac golov ako 5, tak ja mám bod. Takže poďme na to. Gol. Ja ti kúkam na nohy a ja, že to tu kopneš. Áno! Len tak. Odrazilo sa, ale bol to gol, takže Ľudia, šťastie. druhý gol z druhého pokusu. Lež. Tyčka. Sadenka. Taká trocha silnejšia, ale je to gól. Dal som 4 góly z 5, alebo Čo? nie, 3 góly do 4 pokusov, teraz ide 5, ne? No, hej. Nie. Gól. Jasne, ale Gól? Gól. Tu ja som tak odbil. Nie! Ošadil som ťa. Bars. Gól. Hej, Teraz je 10. pokus. ja teraz mu to tam napálím. Chytáš? Áno. Gól. Tak dal som 7 gólov, alebo 7 gólov sa mi zdá. Ľudia, ale to ten posledný, to mne sa tak odrazilo od rukavice. Ľudia, 7 gólov z 10 pokusov, takže je to 1-0 pre mňa v challengeach. Dobre ľudia, takže ako druhá challenge budú priame kopy na brankára. Zase, keď dám viac golov ako 5, tak mám ja bod a keď dám menej golov ako sú 5, tak on má bod a mám 10 pokusov, takže poďme na to. Dobre, prvý pokus. Chcem takú po zemi dať, ale sa mi nevydarila. Gól! Nie! Gól! A to jak? Tretí pokus. Pekne. Gól! Zasa gól! On také divné góly dostáva ľudia, to je neuveriteľné. Šiestý pokus. Gól. Toto si chytil? To, ja že gol, to tyčka a tak by mohlo toho ruky a od ruky do ďalšej Aké tyčky. šťastie. A mohol byť vinkel, lebo to tu tak nebolo. Joj. Škoda vinkla. Ľudia, 10. pokus. Teraz alebo nikdy. Nie. Gól. Ja musím povedať ruku na to, že dobre chytal. Takže je to 2-0 v challengeach pre mňa. Ale musím sa priznať, že bolo to strašne, ale strašne tesné. Takže 2-0 v challengeach a my sa môžeme vrhnúť na tretiu challenge.
Ľudia, takže ako tretia challenge budú na jazdy na brankára. Mám 10 pokusov, zasa keď dám menej golov ako 5, on má bod a keď ja dám viac ako 5, tak ja mám bod, takže môžeme ísť za to. Nie! Toto bol úplne taký gól, že Nerozkočil som. nie! Som to chcela znova vyskúšať. Áno! Som chcel dať jasle, ale nevydarilo sa mi to. Pokus. Áno! Na voľnú bránu. Nič. Nie. Skús sa poň Maťo hodí, alebo si rozkroč nohy po loptu, lebo ľudia, berte to s rezervou, lebo on je začiatočník, hej. A ja futbal veľmi hrať neviem. No, futbal akože, niektoré challenge boli také testy tiež. Možno futbal viem, ale brániť neviem. Berte to tak. Prvýkrát v bránke. Jasle. Tyčka! Teraz to ani ho vystrelím. Môžeme? Áno. Poď. Nie! Už asi bude vedieť, čo chce spraviť. A toto by bolo len všetko. Pre viac takýchto futbalových videí s Baťou a pre takéto challenge nebudete dať like, odber, zvonček a my sa s vami lúčime a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.